už vopred vám ďakujeme za váš neutichajúci potlesk. Ja viem, že to všetko dobre zabavíme, sme tu jedna partia. Vlastne sme sa to aj tak snažili prísť, ak jedna partia, že sme tak všetko dokopy boli. Myslím, že to každý každého pozná. Ja lepšej písť nebudem, ale ani menej. My teraz vyvihneme tak dvoch ľudí pre nás dôležitých a poprvé zbehnem do luku Boušovi. Jeden potlesk ešte pre Bouša, ktorý bohužiaľ nemôže byť sami na podiu, aj ktorý veľmi chcel, ale veľmi duše vráti. Máme pre hlede aspoň tričečko. Bohuž to nie preto, že by si nemal trička, ale žima ide, obleše treba, no. A povítame ešte človeka. Ty kúpime na druhý rok. Ktoré väčšinou toho človeka voláme na koniec programu na Máriu Kovaľovú a tak, ale dneska sme zrobili výnimku, lebo bez toho človeka vlastne mlhci by nemohli to, co sú mlhci. Kamarát Milan Starec, co políga, čo vám vesel krásne ostatečne. Státe posled, kúrať na podiu na kultúru. To je to podal slavu. Bez starca by sme neboli my. Zaslúži sa tento človek veľký potlesk. A tak si prišiel Osako. Teraz jeho čapku. Prešla ju rukami jeho rozum. To si ho zeniam. Ja už som zvyknutý pri druhu. Nikde som prešli nebol. Ostarčeko, ich chcem a musím povedať, že to je človek, ktorý nás doslova dokopal do toho, že rob sa pôvodnú muziku, rob sa pôvodné texty, po slovensky, po šarisky, ale pôvodne, nech je to originál. Doslova on to hovoril tak, nemôže sa písať také texty, že autobus má kolesa, tráva je želená, že to každý vidí. A kráva čarna, to tá poľská. Že sa také v tých inotajo, hej, on je taký náš prešovský verich. A sme rádi, starče, že si nás dokopal do toho, keď sme oslovali za 6 roky, bola to veľká paráda a starec tedy varí. Som vám typoval, že 5 roky vytrieme cez spolu. A vytrímali sme neuveriteľných 30 prejsť. A keď sme... Starec varí, že máme dobré korenie. Tak u nich zasadil. Vlastne keď sme pred 6 rokami vydávali náš zatiaľ posledný album Moci 25-ka, tam je dosť veľa starcových pešničkov, aj dneška ešte v koncerte bude dosť veľa starcových pešničkov, aj tá nasledujúca. No to je akšie veľa, tak to je dosť málo, tak to je dosť veľa. Nechaj to na ľudia. Dám si mikrofón, starec, kuznivší. Se popýtam, lebo jediný raz za celú spoluprácu, co spolu sa starcom fungujeme, sme ho docahli do štúdia, a v pešničke, ktorú teraz budeme hrať, na nahrávke je aj jeho hlas. On na toto vôbec nie je pripravený, hej? On netušil, že to bude. Takže, co z tebe vinze, to je... No, moment, co z tebe vinze, čekaj, tak ja tu... No, jakožka... Kto bude kúpať bomberským, čekaj. Ale nech máme zažitek, lebo je to srdcová pešnička. Ešte teraz napadá také zažitek, keď sme v 91. roku vydali prvý album u Opusu, išli sme do Sozy, ako do ochranného zväzu, tak sme museli písať tie prihlášky a súčasťou prihlášky bolo aj umelecký životopis. Starco bol najkrajší. Jak sa volá ten valec, ešte sa narodil? Povedz. Belejovce. Belejovce. Starcov rukopis, teda životopis bol asi taký, asi 4 vety. Parafrazujem tak trošku. Hej. Narodil som sa v Belejovcoch. Žijem a tvorím v Prešove. Tu robím pyšničky. A to dobré pyšničky. Strátil som hlas nie za to, že me starka nakopala do... Ale strátil som. Takže dáme tú pešničku, ktorá je ako jedna z dvoch. Starý medicínman. Volajte ho šaman. Starý Dubravé. A starče, názor neukáž. Voláš je pešnička Pravidlo pravej ruky. Je to presne o tým. Uľav sa krigel do pravej ruky. Ľavú polosť na kamaráta. Vedľa vás to je manželka, milenka, kamaráta, to je jedno. Takže môžete kývať a špívať s nami to starcové, že Pravidlo pravej ruky znáš. Večne finčo, rob a zúrok, znamy keče, vraci zúrok, zamáva. Si náš tá stará, dobrá, dúbravá. Kamaráci, co? Pravidlo.
do pravej ruky znať. Pravidlo pravej ruky znať. A pešu slohu, všetké spolu a kapela. Veš mi finču do pasu roh, s nami keď čeveraci z hudov zamáva. Si naša stará dobrá dúbrava. Kamaráci, to slávenci, co? Pravidlo pravej ruky znaš. Pravidlo pravej ruky znaš. Milan, starec, Sokoliga. Náš otec. Náš sporiteľ. Takže jeden za všetky. Všetky za hovno. Všetky. Za hovno. Za starý hovno.